momentálne sa snažíme objednať taxík. Ukážem vám, práve sme objednali cez aplikáciu Gojek. Ideme práve pozrieť jednu vilu, ktorá je 12 km od Ubudu. Našla ju Števka na internete a po tých našich peripetiách, ktoré sme zažili naposledy, kedy po homestayoch, kedy sa nám nepáčilo ubytovanie, aj toto ubytovanie je plné mravcov a tak ďalej, sme s tým veľmi spokojní. A aby sme mali také zázemie, do ktorého vieme vždy prísť a z neho budeme cestovať krížom krážom, tak boli sme pozrieť to ubytovanie, tá vilka. Taká malá, šikovná vilka za 6 miliónov plus nejakých 700 000 ešte poplatky za internet a za elektriku. Takže vlastne dôležité je, že tá vilka je naozaj pekná. Majiteľ povedal, že bol tam ešte nejaký Angličan to pozerať, ktorý povedal, že sa vyjadrí do 1. mája, či to berie alebo nie. Takže chce byť férový, že najprv počká na jeho vyjadrenie. My sme povedali, že máme určite záujem. A pokiaľ to bude voľné, tak si to zoberieme a máme za 250 alebo za 280 eur mesačne. Máme parádne ubytovanie na celý mesiac až do septembra a dokúpime len madrac a máme to vyriešené. Uvidíme, držte nám palce, aby to tak vyšlo, to by bolo skvelé. Ideme teraz na pláž, ktorá má čierny piesok, je to tuto kúsok 3 km odtiaľ, kde budeme bývať. Takže super. A je to surferská pláž mimochodom. Dorazili sme na pláž, ktorá sa volá, že Saba Beach. Vidíte už tento bordel tu? Vyzerá to jak smetisko, áno. Ale vraj za tým niekde je more. Snáď ho nájdeme. Ten piesok je čierny a tým pádom je dosť horúci od slnka. A čierny piesok sme ešte nevideli, priatelia. Je úplne čierny. A úžasné na ňom je, teda skôr neúžasné, že strašne páli od slnka, ale že brutálne. Au! Normálne pália nohy z neho. A to mám šlapky. Ale že brutálne. Pozrite sa. Wow! Tak toto je špica. Pláž s čiernym pieskom. Aj toto je Bali. Je to ono. Wow. A vlny sú tu parádne. A teplota mora je tiež super. Wow. Ale pracujeme po pláži a hľadáme niečo, kde sú aj normálne, že ľudia a nejaké živé bytosti. A prípadne niečo papať, lebo detičky píštia, že by chceli papať. Keď sa pozriem takto doprava, tak túto ten ostrov vzadu, čo vidíte, tak to je Nusa Penida. Čierna pláž s krásnym trblietavým čiernym pieskom. Naživo sa to trbliece ešte oveľa krajšie. No a hľadáme miestečko, kde by sme si mohli aspoň kúpiť vodu, lebo sme si zabudli zbaliť so sebou. Nádherná pláž, aj keď voda nie je veľmi akože blankitno modrá, lebo je čierny piesok, ale tá pláž je, aký by niekto vybetonoval, tak sa jemne bliští, leskne, je nádherne. A tu hore sme objavili nejaký rezort aj s bazénom, neviem, či to rezort alebo reštaurácia, aj detské ihrisko. Tak sa tam ideme pozrieť, dáme si kokosový orech a ideme to tu čeknúť. Tak prišli sme do tej reštaurácie, je to nejaká asi rezortná k ubytovaniu, ale je to tu krásne s bazénom. Vy sa potom môžete vždycky aj okúpať, keď chcete. Takýto vegetík si teraz ja užívam. Detičky sú s tatikom v bazéne a maminka si vyložila a vystrela nohy. Trošku sa ešte od toho čierneho piesku. Krásny slnečník. No a pohodička, klidek, tabáček. Máme tu kúsok džungle za plážou. Teraz objavili takúto záhradu, prechádzku takýmto krásnym prostredím. Srnka na Bali. Takže sme sa dostali do nejakej záhrady. Takže tuto sa nachádza vlastne Motili Park. Balitoria. Opäť zázraz v taxiku. Tentokrát máme síce super sympatického vodiča, ale ideme koľko? 10 30
čiže aj keď nie sú zápchy. A mám chuť mu preradiť, podradiť, ide na dvojke celý čas. A už pridal, asi nám rozumel. Počúvame, stále ide na dvojke. Ale čo sme si všimli, vlastne vo všetkých týchto taxí klimatizáciu, takže dostanete prvú fatku, keď vstúpite do taxíka, druhú, keď z neho vystúpite. No a už vedia, že asi všetci zákazníci im to soplia z toho, tak majú hygienické vrecko, jak pre aj vzadu, tak aj vpredu. Tak, len tak pre zaujímavosť. Tu je zaujímavé, že všetci to majú takto svoje záhradky, o ktoré sa starajú a chodia na ne, ale vôbec nemajú ploty žiadne. Tu proste ľudia ploty neriešia, pretože veria na karmu a tak si nekradnú vzájomne, lebo si to berú to tak, že proste keď ukradnem ja, tak bude ukradnuté mne. Tak si tu nekradnú vzájomne. A čo je zaujímavé, že servis. A čo je zaujímavé, že vedľa cesty, tuto všimnite si tam, sú také fľaše plastové. Normálne tu vedľa cesty vidíte položené v obchode plastové fľašky alebo sklenené fľašky plné zeleného alebo modrej tekutiny. To je benzín, prosím pekne. Tu benzín nekúpite len na pumpe, ale hoci kde aj v stánku vedľa cesty, kde to má vo fľašiach nafľašované ten človek. A je to praktické, pretože tá jedna fľaška rovno sa zmestí do skutra, nalejete do skutra a idete ďalej. Dámy a páni, toto je kokosový orech. Pozor, býva žltý kokosový orech a zelený kokosový orech. Hádajte, aký je medzi nimi rozdiel? Áno, správne, žiaden. Toto je žltý a toto je zelený. Ideme si skúsiť otvoriť najskôr ten žltý teda. Vyskúšaj, uvidíme. Ideme, neviem, v živote som kokosový orech neotváral, ale skúsim odrezať. Chcel som si skočiť po svoje nádobíčko, pretože tento nôž je tupý, jak nôž tupý. No a teraz, pozrite sa, pichnem nôž a skúsim s ním urobiť jasné už mi to vyteká! V živote som sa netešil z toho, že mi niečo vyteká, ale tentokrát sa z toho teším. No ja som zvedavá, ak ty to dáš toto. Prvýkrát v živote otvárame kokosový orech, takže tí z vás, ktorí sú už v tom profesionáli, odpustite nám. Možno, že si chytáte sa za hlavu, ale ja chcem robiť len jednoduchý, ľahký otvor, do ktorého strčím slamku. Čo sa mi podarilo? Hops. Tak, ochutnávka. Slamka nám funguje. A teraz, voilà, strčil som slamečku a ochutnám. To je kyslé. To nie je jak ten z reštiky. Tak možno, že zelený. Možno, že to je navarenie, alebo čo, nie je to kokos navarenie, je toto. No dajte, nech ja okoštujem. No počkajte, otočíme kameru na števku. Nie je to zlé, len to je kyslé. Nie je to sladké. Možno, že či to nie je nejaký špeciálny kokos na varenie, vieš? Ty kokos. Lebo to má, veľa toho kokosu má možno, vieš? Povedali, že nie je v tom rozdiel, ale je v tom rozdiel. Nie je v tom rozdiel. Takže uvidíme, aký bude zelený. Čiže pozor, neverte všetkému, čo vám hovoria v obchodoch. No poď, ešte ten zelený. Aj ten mám otvoriť? Keď je zelený dobrý, tak žltý vylejeme. No. Pokus číslo 2, zelený kokos. Počula som od kamošky, videla som, ako to vyzerá. Sú na to špeciálne vývrtky na tie kokosové orechy. Pozdravujem Aničku do Indie. Už som vnútri. Áno, vidíte ho? Je tam. Je tam tekutina? Je to tam. No. A ešte ochutnávka. Áno, toto je tá správna chuť. Takže zelené kokosy. Žlté sú kyslé, už vieme rozdiel, čo nám oni povedať nevedeli. A to je rozdiel medzi kokosmi. Ty kokos. Na, chyť si kokosy. Počkaj, som vás takto. No a my máme... Ale najlepšie je, priatelia, toto je the best. Papája. A melón. A melón. Takže my už máme hody práve. Aj Kupko. Tato? Priatelia, mysleli sme si, že sme v centre Ubudu už boli, ale pravdepodobne to vôbec nebolo centrum, lebo toto je centrum. Zase samozrejme zápchy sú tu, Ubud je úplne zapchatý autami, ale tu je zase, sme našli opačná strana mesta. Takto to vyzerá v noci v Ubude, priatelia. Tu je proste doprava, doľava a všade sú ľudia, autá a všetko. Samé podniky, reštaurácie a všetko možné. Podnik za podnikom to tu je, reštaurácia za reštauráciou, klub za klubom.
Butik za butikom. Je to tu také typické dovolenkové centrum, ale viete sa tu obliecť, viete sa tu najesť, viete dostať masáž. V niektorých butikoch sú ceny jak na Slovensku. Sivka mala pozrieť šaty, ktoré stáli asi 60 € na naše. A potom sme boli pozrieť kubkový topánky a tí stali zase 1,50 €, takže je to rozdiel. No a takto vyzerá veľmi jednoduchá benzínová pumpa. Prídete, tu máte pištoľ, ktorú zoberiete, strčíte a točíte kľukou a dávate si do auta toľko benzínu alebo nafty, koľko potrebujete. Jednoduché a účinné. Priatelia, toto je naše ubytovanie teraz. Ráno sme našli všade mravcov a šváby tu. Takže pozor, aké ubytovanie si objednávate. Ale super správa. Potvrdil nám pán, u ktorého sme boli dnes ráno pozrieť vilu, že nám ju prenajme tak za 6 miliónov mesačne. My sme takí bohatí, že sme si dovolili prenajať si vilu za 6 miliónov mesačne. Takže pozor, na naše je to ináč 250 €, aby ste vedeli, ale v pocit, alebo 300 €, ale pocit je to super. V každom prípade sa odtiaľ to teraz sťahujeme, vyzerá naše súčasné ubytovanie, trošku je tu bordel, lebo tu je strašne málo miesta, máme tu len pootvárané kufre a povyberané veci, ale aby ste videli, že akože nie je to tu škaredé, sú tu dve postele a tak ďalej, v tom to nám vyhovovalo, všetko som vám asi ukazoval. Toto je sprcha, akože taká, a všetko tu akože vyzerá, že stalo to 400 000 na noc, to znamená 20 €. Ale našli sme tu švábiky, áno, tu pobehovali, mravčeky tu pobehovali. A tak sa tu decka aj Ščevka boja spať, že aby po nich v noci niečo neliezlo, ani sa im nečudujem. A znamená to, že sme toto zrušili, vrátia nám peniažky, aspoň teda časť, a ideme do tej vilky, kde musíme zložiť 12 miliónov zajtra. Je taký pocit, že musíte zložiť 12 miliónov, ale na rupie indické je to nejakých 600 €. To znamená, že musíme, indonéske rupie, to znamená, musíme zložiť 12 miliónov zálohu na 2 mesiace, máme tým pádom prenajaté ubytovanie s internetom, s vlastným bazénom a tak ďalej. Zajtra už natočíme video odtiaľ. Už sa tam veľmi tešíme, pretože toto ubytovanie nie je škaredé a vonku to je celkom pekné. Akurát také detaily, viete, že pozrite sa. A už toto tu, hej, vám padá v noci na hlavu omietka, zásuvky, idete si dať do zásuvky kábel a urobíte, aha, hej. Čiže to sú také detailiky, ktoré vás potom odradia a hlavne tu strašne počuť hluk z ulice. Hluk z ulice, keď niečo prechádza okolo, brutálny hluk. Dnešný deň sa sťahujeme do Vielky. Bol som ešte vybrať peniaze, klasická doprava v Ubude. Ubud je krásne mesto, keď v ňom sedíte v kaviarni, ale nie keď sa po ňom pohybujete, takto je to masaker. Vítajte v našej Vielke. Toto je ulička k nám, ako sa ide. Sme 13 km od Ubudu a toto je naša Vielka. Tu máme vlastnú modlitevňu, aby ste vedeli, že sa tu u nás môžete aj pomodliť, keby ste chceli prísť. Toto je náš taký dvorček. Toto je vstup k nám do Vielky. A toto, kamaráti a cestovatelia, je náš bazén. Nie je to olympijský bazén na súťaže, dokonca by som povedal ani na skákanie šípok, ale ochrana ochladenie stačí. Tuto je naša kuchynka, ktorú máme. Tu máme kuchynku s pracovňou, s chladničkou a tak ďalej. Ale je to tu pekné, nové, také vynovené, takže to je super. Tu je pracovná miestnosť, také akože špajza, alebo čo je to. A tuto je vlastne hneď k tomu bazénu. Máme s takouto ochranou mandálkovou. A tuto máme vlastne posteľ. Tu posunieme ku stene a sem na zem si dáme ešte nafukovací madrac, lebo tam sú 2 nočné stolíky. Máme už zloženú batožinu, čo sme si nesli. Toľko to batožiny než máme ľudia. S týmto sa my bláznime hore-dole. Ale tak na pol roka viete, čo si máte zbaliť. A toto tu je naša teda Vielka s postelou. Tá pôjde na zem a ideme kúpiť ešte madrac.
A tu je vlastne za mnou oproti posteli takáto skriňa, pracovný stolík, kozmetický stolík a tu je kúpeľňa. Krásna nová, pekná vynovená kúpeľňa a je to super. Ale super, že nemusíme už stresovať, že nemáme sa kam vrátiť. Máme sa kam vrátiť. A to je fantastické. Keď sme zabehli sa opýtať, že čo stojí prenájom motoriek. Thank you very much. Perfect. Dobre. No a takto vyzerá elektro na Bali, toto v Ubude. Takéto už asi druhé, čo sme zohnali, elektro. Zháňame ventilátor do tej našej novej vilky, ktorú sme si prenajali. Toto v Ubude, kvetinky krásne na chodníkoch, ale občas aj takáto diera úplne bežne. Ďalšia. No a toto nám pani zabalila krásnu drevenú dosku z tykového dreva, tiež do našej novej domácnosti. Teraz sme v bežnom obchode, markete. Tuto je drogeria, mydielka, krásne ozdobené s kvetinkami. A my zháňame plienočky a tiež nejakú misku dozvu plastov, aby sme si mohli zabaliť so sebou. To je oddelenie s ovocím, je to naozaj požehnanie. Tie farby a vône a chute. A tu je melón! Áno, tu je melón. Aj tu je melón! Aj tu je. Tam melón. Takto vyzerá nočný Ubud. Centrum mesta a širšie okolie. Takto zapchaté. Neskutečné, neskutečné. Neskutečné. Dobrý je. Jaký to sladký. Pomáčovo-mandarinkový. Nie je krajšie ráno, než keď vám váš muž donesie do postele proste takýto kokos. Dnes máme štvrtok, toto je naša krásna vilka zvonka, náš vstup. A my sme už nachystaní, pretože ideme dnes pozrieť vodopád. Dorazili sme na Blansinga Waterfall. Blansinga Waterfall. A sme si kúpili túto tikety 30 000 stal jeden. Hojdačky, ktoré poznáte z TikToku a z YouTube a z Instagramu. A takto to vyzerá v skutočnosti. A tuto pod nami, pozrite sa dole. Wow. Už začínajú vodopády. A tamto vyzerá buď na reštiku, alebo celkom slušný, luxusný súkromný klub s výhľadom na vodopády. A tu schádzame po týchto schodoch. Tu dole už vidno ľudí a tu už vidno aj vodopád, aj parádny teda. Blansinga Waterfall sa volá. Neviem, čo to znamená v preklade Waterfall, vieme, ale Blansinga. Blank bude voľačo čisté, alebo biele, lebo vyzerá bielo, neviem. Wow. My sa snažíme dostať k vodopádu a tu sme medzi tým našli autobusové depo Huseníc, ktorých je tu naozaj veľa.
Wow! A blížime sa k vodopádom. Tu je aj posílka z doby kamennej, vidíte? Kamenná posílka z doby kamennej, fitko, priamo pod vodopádmi, ale tu, priatelia, aha, to. Wow! Krásny vodopád, že? Nádherný. Nie, musíme natočiť spred toho stopu. Tu sme našli aj takéto krásne tam a kamienkové bežičky všade, aha. A krásne to tu frká. Frká to tu z tých vodopádov a je to tu nádherné. Langsinga Waterfall. A tu je tento mini pre detičky, pre našu Kupka akurát vodopádik. A tu môžete vidieť, že zamestnávajú aj miestnych, ktorí vlastne držia skaly v potoku, aby mali prácu. Tak normálne, akože to volá, že držič skaly, alebo držiteľ skaly, hej. U nás je to držiteľ ocenenia a tam je to držač skaly, samozrejme. Aj takéto pracovné pozície sú na Bali, aby ste vedeli. No a tu ho máte v plnej kráse. Langsinga vodopád. Ja sa vraciam, musím ísť do bankomatu, pretože včera sme minuli všetku hotovosť a ráno som zabudol vybrať. Na tento klub, čo tam je vzadu, tak do neho, keď chceme ísť, tak tam vyberajú ďalšie vstupné znovu 30 000 na osobu dospelú, keď chcete ísť ďalej. Takže je to také. Ideme teraz si vybrať do bankomatu hotovosť a ideme na to. No a jeden ochotný človek, videl. Jeden ochotný človek ma tu vezie na skutri do bankomatu, keďže je to trošku ďalej od toho miesta, kde je vodopád, tak ma vezie. Je to príjemné. No? Misia sa teda podarila. Tu sme si zaplatili ďalší vstup od vodopádov. Toto sa volá, že Village, Waterfall Village. Tam sa platí tiež samostatne, tam sa dokonca platí aj za deti 15 000 a za dospelých 30. Ahoj! Tak sme vykračali takto na jedno poschodie, kde je bazén, v tejto oáze reštaurácie. Prekrásne schody. Hello. Ďalšie schody, asi viac ako k vodopádom a tu sme v tejto oáze reštauračnej. Sorry. No problem. Takýto máme výhľad na bazénik a na ten vodopádik. Ak si dáte na Bali napríklad kávičku, tak ako cukor vám donesú takýto roztopený biely cukor, takéto sladidlo. To dávajú aj napríklad aj do džusov. Potom, čo sme minuli 420 v reštaurácii, 420 000, to je super pocit. Dnes som minul v reštaurácii 420 000, ale rupí indonéskych, čo je asi 20 €. Tak nás pustili k tomuto bazénu, kde sa decká chcú vymáčať, ale mimochodom je tu úžasný výhľad. Pozrite za mnou ten vodopád. Krásne, krásne, krásne. To je Bali. Vodári zo Slovenska. Áno, na vás rozprávam. Som pri takom krásnom vodopáde na Bali. Aj keď... No ale nie o tom chcem. Chcem, že niečo im tu prasklo. Aha. Strieka to tu jak divé. Treba sem prísť. Opraviť to. Šup, šup.
Hore je ďalšia atrakcia, za ktorú si logicky v tomto klube musíte priplatiť. Hojdačka! No a keďže ja by som si tu na Bali chcel trošku privyrobiť, hej, tak robím osobného nosiča. Áno, síce sme sa ešte nedohodli, koľko mi za to dá. Koľko mi dáš? Nič, Larisa, že nie? Asi je zaujatý do práce, vidíte stále na telefóne. Proste biznismen. Snad mi dá aspoň 100. Čo? Dáš mi aspoň 100? Tak asi ne. Šlápeme po schodoch. Makačka. Ale priatelia, za tento výhľad to stojí, pozrite sa. To je nádhera. A ešte iný pohľad na Tegunungan vodopády. A hore je krásny most. Pozadí môžete vidieť balijskú sliepku. Balijské sliepky sú typické tým, že sú to karmické sliepky. Znamená to, že ďobu veľmi jemne, aby im to nevrátil karma, viete. A táto sa ma bojí. A takto rastie papája. Prvýkrát to vidím. Je to takýto strom, takže ak by ste si ho náhodou našli v záhrade, tak ho nevykopte ako burinu, je to papája. A tento krásny strom je banánovník. Sice na ňom... Aha, sú tu banány, kúkajte. Banány, jupi! A tu sme našli miestneho šperkára, ktorý práve chystá... Je v procese, áno, chystá náušnica to bude, alebo náramok. A aby ste videli, že to vie, že to nie je nejaký amatér, tak toto je jeho práca. Pozrite sa. Toto je všetko jeho ručná práca. Je to nádherné. Tento je nádherný, pozrite. Wow, ten je fakt krásny. Všetkým nám je Making content creator, ya? Yes. To. Krásny. Striebro, či čo to? A takto vyzerá striebro, ktoré je ešte nespracované. V takomto sáčočku to má. Pozrite sa. A z toho vyrába vlastne roztopy a vyrába strieborné šperky. Wow, daj na ukáž. To vyzerá krásne. Monkey juice, healthy juice and toast. Tak toto je naša ďalšia obľúbená zastávka, kde sa celkom často a radi zastavujeme, pretože tu robia čerstvé šťavy z čerstvého ovocia, smutička, mixy, mrazené ovocie a rôzne takéto špecialitky a už nám aj chystajú opäť môj obľúbený kokosový orech a nejaké džusiky pre deti. Ja nechápem, prečo tu na Bali všetci robia stále reklamu tej istej kapele. Chápete? Poviete im, že have a nice day a oni, že YouTube. Ty kokos, keby neexistovali iné kapely. Ja neviem, Aerosmith alebo Rolling Stones. Ale však aj YouTube je dobrá kapela, ne? Vydivujem zo seba stres, pavúka. Dnes som sa vydal požičať si motorku, keďže vo Vilke, ktorej bývame, tak nás dosť draho vychádza doprava taxikom stále do Ubudu, keď chceme ísť. Čiže to, čo sme ušetrili na ubytovaní, prejazdíme. Čiže to až taký dobrý nápad nebol. Takže idem do Ubudu požičať motorku, pretože Sofinku chceme dať na tanečnú. Bude chodiť na hip-hop a dneska je skúšobná hodina. Tak ju tam musím hodiť zase na vlastnejšie, vidíte, keď požičam motorku a odveziem ju hore, dole, ako keď pôjdeme taxikom hore, dole a tak ďalej. Tak, skúter som si požičal, zvládol som aj cestu sem, 12 km do našej Vilky a už s Sofinkou na tanečný krúžok chceme ju zapísať na hip-hop. Som si požičal Honda Vario 160. Som si skúšal predtým iný skúter silný, nejaká 300 či 250. Som to hneď vrátil, že to ja také nechcem silné. Ja potrebujem pijanko, decentné jazdiť, takže som to hneď vrátil a na tomto som už absolvoval a je to úplne do pohody. Takže
Wow, na skútri. Tak toto s nami vyzerá. No a ideme so Sofinkou teda na tanečnú. Prišli sme teraz do tohto tanečného štúdia. Volá sa, že toto je ono. Vidíte? A nemajú prúd, v celom Bali není prúd. To znamená, dnešná hodina sa ruší, budúci týždeň, Sofie. Ale skúsim ešte iné tanečné školy, takže vyskúšame niektoré. No tak vidíte, ani zatancovať na Bali nie je tak jednoduché s niekým. Tak takýto mega kokos sa nám podarilo zohnať na trhu, teda Peťovi iba za 15 000 indonéskych rupí, čo je zatiaľ asi aj najlacnejší. A to vychádza asi nejakých 70 centov. Najväčší. A to som nezjednával, keby som zjednával, možno aj za 10 mi dajú. Mega obrovský a naozaj veľmi, veľmi chutný. Sladučký jak med. My ideme akorát so Sofinkou pre helmu, pre Števku a pre Kupka. Všimli sme si Julingan a veľmi všetci ľudia sú takto pekne vyobliekaní okolo tých kláštorov ich. Ženy sú v takomto čipkovanom všetky. Všetci sú vyobliekaní, všetko vyzdobené, pretože dneska je Kuningan, všimli si na motorkách, všetci v bielom a bielu šatku na čele, na hlave majú klapy. A ženy sú väčšinou v takom čipkovanom všetky, teraz moc žien nevidno, ale je to zaujímavé. My sme boli práve pozrieť Ubud City Kerta Hotel, krásny hotel, kde je pekná izba, kde by sme sa prípadne presťahovali z našej vilky, áno, už dlho sme sa nesťahovali, že? Je jednoduchý dôvod, na tej vilke veľmi v noci počuť motorky, všetko od cesty, ale naozaj, že vedľa susedia majú psa, ten non-stop šteká, veľmi sa dobre nevyspíme tam, takže hľadáme alternatívu a ten Ubud Kerta Hotel sa nám celkom páči, takže domýšľame, že by sme tam prešli. Otázka je, či a kedy a ako nám dajú cenu, tak sme tam boli dneska pozrieť, majiteľka má 2 detičky tiež má tanečnú školu, čo bolo fantastické pre Sofie, ktorá momentálne so Števkou čekujú výklady a obchody. Takže toto nás čaká, uvidíme ako to dopadne, či sa budeme sťahovať znovu, alebo sa nebudeme, už sme dlho sa nesťahovali, ale Kupko je happy, lebo sa dneska sme prišli do mesta všetci na motorke, na skútri, s helmami, bezpečne, ale super. Dorazili sme priateľstve v Ubude, hovorí sa, že lepšie je ten druhý forest, lebo že tento je už strašne navštevovaný ľuďmi a opice sú tu drzé, ale uvidíme. Ja som zvyknutý na drzé opice, jedna, druhá, tretia, ale že uvidíme opice. Nemáme nič na sebe, čo by nám mohli zobrať, máme len kapsičku, tak by sme to mali zvládnuť. Toto je vstup do Monkey Forestu. Tady sme prišli. A je tu veľmi veľa turistov, ľudí. Tu je krásny rozdiel, ako môže vyzerať voda s rybičkami. A na druhej strane mostíku, ako by nemala vyzerať voda s rybičkami. Vstúpili sme teda do opičieho parku, cez tento vstup. Vstupné stojí 126 000 na dospelého a 100 000 na dieťa. Čiže nás to vyšlo preto nejakých 340 000, úplne v pohode, nejakých 12 €, 15, 17, koľko to vychádza. Na toto je vstup. No a ideme do opičieho parku, tak sa už tešíme, opica už skáče a my sa tešíme takisto. Tuto vidíte krásny príklad grcajúceho hada, v živote som to nevidel, ale vidím. A my už vidíme prvé opice. Tam sa hrajú opice. Sú krásne, vyzerajú úplne ako opice. A tu je prvá vzácnosť, takzvaný potiaci sa kameň. Je to kameň, pozrite sa. Ale čúrajúci kameň, nádherné. A toto nájdete pri vstupe, aj túto cecka tu pani, pri vstupe do opičieho parku. Ideme dovnútra. No a tu sú opice. Tu je stará mama opica, to vidno podľa vyťahaných prst, že asi že kojí. A tu je celá rodina. Táto mama a aj malinký, vidíte? Nám sa tu v Monkey Parku viac páčia tie uličky a tá príroda ako tie opice samotné. Takto sa vám priznám, že sme so Števkou čakali, že Števka, že takto nejako bude vyzerať ulice bežné v Ubude. Že sa budete prechádzať takto v prírode, lebo to sa hovorí, že to je také duchovné miesto, kde sa chodia ľudia cvičiť jogu, meditovať. Tak som myslel, že takto nejako to tu bude vyzerať. Len, že toto vyzerá len tak v Monkey Parku. Nikde inde. Toto je starý pán opičiak, ktorý papá práve.
A všetci ho tu fotia, chudák, žiadne súkromie. Ale vidno, že mu chutí. Spokojný je. Ani papa toto. Ešte opička, ktorú mám, je táto tu. Zde? Opička. Sedí tu pred nami. My na ňu pozeráme. Tu je ďalšia opica. Tu ďalšia, tam jedna ukolistila nejaký sprej. Tu je ďalší, aha, fešák. Hovorí sa, že na Bali je taká choroba, keď vás začne preháňať a zvraciate, sa to volá jelly belly. My sme to zatiaľ nemali, ale tieto žaby to zjavne nedávajú, pozrite sa. Tu sme si sadli do amfiteátra a je tu nejaké predstavenie začína. Tu je nejaký pekný chrám, v ktorom je teda nejaký obrad, dnes je Galungan a Kuningan. Kuningan, tuším, či jak sa volá ten posledný deň. A pekný chrám celkom. Je tu nejaká, ale Kupko stále pišti, chcem ísť preč, sme s deťmi, no takto musíte rátať, že proste buď niečo vidíte, alebo nevidíte. Akože ja som sa nechala nahovoriť na jazdu na tom skutri. Peťo má plecia mokré od mojich rúk, akože otras. Celých 25 minút prvej jazdy som sa modlila, jak tí bohovia tu na Bali. Že prosím, nech to ideme v pohode. No ešte musíme dojsť domov. Sofinka, ty? Sofinka zvláda jazdu na skutri, akože bomba špica. Tento špunt úplne. Tento on sa na motorke by sa vozil. To bude budúci pretekár. A ja hrôza v očiach. Akože odpadla som. Že ma tam niekto vôbec dostal.
Není to nič strašné na jednu stranu, ale ja sa modlím celý čas. Ruky mám spotené, vlasy mám spotené, Peťová nová košela celá spotená, ako som ho držala. Takže fest ako zážitok. No na Bali to treba vyskúšať, kto si trúfa. Ja som si trúfla, ale už si netrúfam. V našej obľúbenej zastávke Pumpkin and Beetroot sme si dali takýto humus trojfarebný s chlebíkom, úžasnú limonadu, takú mixovanú s ovocím a takýto vrápik so šušovičkou plnený. No veľmi chutné a samozrejme kokosový orech nesmie chýbať. Naša večerná cesta motorkou domov dopadla tak, že sme natankovali na pumpe a nevieme naštartovať. Tak sme volali do rental firmy, prídu hneď to pozrieť, takže uvidíme. Ako sa cítite, dámy? Aké zážitky, zažila by si to na taxiku? No nie? Šokujúco. Dnes akože tomu bolo celkom dosť stresových situácií a myslím, že už celý týždeň. Za Kupko vyzerá úžasne s helmou. Kupko, ukáž sa? Dnes je nedeľa, no a čo my máme teda nové? Okrem toho, že sme boli dnes s deckami v meste, ja som bol dnes v čistiarni vyzdvihnúť veci a do novej čistiarni som bol zaniesť veci, tak tu na vidieku čistiareň, dámy a páni, ešte lacnejšie. Nie 15 000 rupí za kilo, ale tu 7 000 pýtajú. Mali sme 2 kg prádla. Kapustové pyrohy vypražané. Tak toto nám pripomína práve tú našu chuť Slovenska. Cestičku a vnútri kapusta. Ale chutí to úplne kapustový pyroch. Neskutočne. Deťom to chutí. Toto je banán vnútri, zase vypražený. Vypražený banán. A to chutí zase mne. Čože? A to chutí zase mne. Neviem čo, ale my to voláme pyrohy. A 10 kusov stojí 5 000 rupí. 5 000 rupí je, priatelia, 25 centov. Dnes sme boli v meste so Števkou, teda s deťmi. Števka niečo si robila doma a my sme boli s detičkami na skútri. A bolo to super, sme to zvládli úplne s ľahkosťou, deti milujú skúter, o Števke sa to povedať nedá, ale ja už nemám rád tak skúter, normálne som si teraz sadol na zadok, ak som bol kúpiť tie pyrohy a boli ma zadok. Normálne máme, keď na bicykli strávite veľa času, tak ma boli zadok. Ale čo je dôležité, čo som chcel povedať, že boli sme v tom Ubude a my sa rozhodli, že sa tam presťahujeme do hotela, už sme sa dlho nesťahovali, takže sa presťahujeme do hotela, do Ubudu, pretože je tam ten hotel City Kerta Hotel Ubud, ktorý je krásny s bazénom. Budeme tam mať vlastne to isté, čo tu, akorát budeme mať spoločný bazén, oveľa väčší. A cenovo nás to vlastne vyjde rovnako. Ale hlavne sme zistili, že to ubytovanie je síce nádherné, krásne, mám pár chýb, že tu v noci počuť strašne z hlavnej cesty motorky a tak ďalej, pretože oni tu robia strechy tak, že tam nie je žiadna izolácia. Tam je proste vzduchoprázdno, ale ten všetok zvuk ide dovnútra. Tuto u susedov je pes, ktorý sem tam šteká celú noc a neviete spať. Čo ale nie je rozhodujúce je to, že keď chceme ísť do budu odtiaľto alebo niečo riešiť, alebo sa poprechádzať, ak včera sme boli v Monkey Parku a tak ďalej, buď si musím požičať skúter, alebo musíme zavolať Gojeka a tak ďalej. A sme zrátali vlastne, že s dopravou a s taxikmi nás to ubytovanie tu vyjde rovnako, ako keby sme mali drahšie ubytovanie v meste. A nakoniec sa nám podarilo zohnať ubytovanie za rovnakú cenu v meste ako tu. To znamená, že sa sťahujeme na mesiac do City Ubud Kerta hotelu, kde to bude krásne. 6. sa sťahujeme, my sme sa dlho nesťahovali. Veď takto sme prišli, aby sme tu videli čo najviac vecí, zažili čo najviac vecí, berieme to ako súčasť zážitkov. Takže toto je novinka. Sú naši najmenší motorkári, ktorí skúter milujú, úplne to zvládajú na jedničku. Dnes som bol vrátiť motorku z požičovne po 3 dňoch či po 4. Bez nehody, bez úrazu, úplne v pohode. Aj keď tá doprava, priatelia, idem pešo. A v podstate som teraz rýchlejší než väčšina aut tu, pretože všetci stoja v zápche. Toto je doprava Ubude. Takže motorka sa oplatí na jazdu mimo Ubudu na vzdialenosti v okolí, ale nie po meste, pretože tu je to v kúse zapchaté. Prenájom motorky stal 125 000 na deň, depozit bol 1 000 000, no a tankovanie, plná nádrž stojí 2 €, takže 40 000, úplne do pohody.
Takže ak chcete ísť na motorku v Ubude, alebo na Bali, určite odporúčam aj v tých zápchách. Ja som nezažil počas toho jazdenia a najazdili sme toho naozaj dosť za tie 3 dny. Jedinú kolíziu, jedinú búračku niekoho s niekým my sme nemali, akože fakt super. Samozrejme treba jazdiť s rozumom, hej, a bez alkoholu. Tak motorku sme po 3 dňoch vrátili na moje úpenlivé prosby, že nikdy viac. Mne sa páčilo aj deťom. Normálne už chýba tá motorka. Keď som normálne sme išli z reštaurácie a som sa spýtala, kde je naša motorka? A mamina mi povedala, že sme ju vrátili a mne sa normálne jedna slzička vybrala. No. Tak mamina tu kazí celej rodine radosť z turistiky na skútri, ale vôbec to nevadí, lebo my to ešte niekoľko mesiacov zostaneme a asi ma ukecajú tie moje... Ja mám zase taký panický strach, jak Števka na motorke, keď Števka vchádza do butiku. Priatelia, sme v Ubud Kerta City hoteli. Krásny hotel ináč, s krásnym areálom vnútri. Takýto výhľad máme z hotela. Za nami je Rušná ulica a tuto je na druhej strane takéto krásna božská záhada. Ale dali nám izbu za 7 miliónov, 7,2 na 3. poschodí, čo by bolo v pohode, tá izba je OK. Lenže 3. poschodie je super, je tam krásny výhľad, pozrite sa, aký výhľad. Ešte len schodisko. Lenže, za 7 miliónov v centre mesta Ubud izba, tam musí byť nejaký háčik. No a keď vojdem do izby, pozrite sa, izba je nádherná. Na 3. poschodí, hej, kúpeľná je, no. Povedzme si úprimne, no, vy vyžijete človek pár mesiacov, hej, či pár týždňov. Ale máme malého kubka a tu je okno na 3. poschodí a to okno, priatelia, sa nedá zavrieť. Aha, ťuknem do neho a okno robí, že šup. A dieťa robí uá, hej. Takže toto je dôvod, prečo sme povedali, priatelia, tu my zostať nemôžeme. Dobre. To znamená, že sme si povedali, OK, tak radšej si priplatíme a zoberieme si inú izbu, tak nám dali izbu na prízemí za 9 miliónov na mesiac. A tam už sa všetko zavrieť dá. Takže som vám to chcel ukázať. Chudáci chlapi nám vyniesli hore batožinu, tým pádom ju budú musieť zniesť dole. No, bude to sranda, nezavedím im to, ale ich aktivita, my sme im to nekázali, aby to vyniesli. Tak pozdravujem. Toto je náš bazén. Tam hore sme mali byť teda predtým, jak to polušká po veži, ale nakoniec kvôli nebezpečnému oknu sme si priplatili 2 milióny, však čo je to 2 milióny, ne? A ideme bývať sem. Hej? A tuto máme takýto krásny apartmán, rodinná izba sa to volá. Ja spím na nafukovacom madraci, hej, to je už klasika, už som sa na to zvykol, ale takto krásne, pozrite sa, takúto predzáhradku, decka sa tam hrajú, tam je tanečné štúdio súčasťou tohto objektu, takže je to super, majú detská spoločnosť. A tento rodinný apartmán stojí 9 melcov, 450 eur na mesiac. Ale pozrite sa na to, je to nádherné, je to tu krásne, super. No a skriňa, kúpeľňa, oproti tej hore sa to nedá porovnať. Fén, sprcha, všetko, jak má buď, jak hovoria východnári. Takže takto, no super. Takže toto je naše nové bývanie, krásna sprcha, čistúčke, voňavé. Eňo, ňuňo, mňam, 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 ale hlavne sme v centre mesta. A chcete vedieť, prečo tvrdím, že v centre mesta? Ja vám to ukážem. Výjdem z nášho apartmánu, hej? Počujete to ticho? Len šľupkanie vody v bazéne jemne. A máte pocit, že som ďaleko od života. Tuto to ani nežije. Kde budeme chodiť medzi ľudí? Lenže, ono je to veľmi jednoduché. Prejdeme takto, pozrite sa. Tu je Števka. Hej, ale hlavne, pozrite sa. To je tanečné štúdio. Kopec detičiek, to je fantastické. A ja vyjdem, priatelé, takto z dvora a sme normálne na Rušnej ulici v centre Ubudu, nie že akože na prímestí alebo niekde bokom, priamo v centre Ubudu. To je jak v Bratislave, keby ste na, ja neviem, niekde v centre mesta naozaj vyšli a tu už je Rušná ulica. Ulica, zápchy, autá, hej, obchody. Takže je to fantastické.
Teraz tu zhodou náhodne sú zápchy. Ale ináč je to tu úplne vždy plné. Tam vzadu už sú zápchy, vidíte? Tam už to stojí. No a z tohto centra mesta urobím, že lusk, hops, a som pri našom krásnom bazéne v našom ubytovaní, ktorý je 30 sekúnd od tej Hručnej ulice. Krásne však.